vlastne túto stoličku som vymyslel pred 25 rokmi. To je patent, hej, môj, teda štávny. A ja som mal veľké problémy ako projektant so sedením, lebo som sedel 12 hodín na zadku, však vy to poznáte, tu v stavoprojekte. A kúpal som si rôzne drahé ergonomické stoličky, nič nefungovalo. Hej. No a začal som cvičiť jogu pred x rokmi a tam je jeden zaujímavý set, volá sa Virasana. To je set, keď sedíte na vlastných lítkach, to je tento set, pozrite, tento. Tak. Hej. A pri Virasane sa hovorí, že keď sedíte v tomto sede, tak všetky ťažkosti s chrbtom, krížami, hemoroidy, kostok, všetko sa vám lieči. Nie, že uvoľňuje, lieči. Harmonizuje sa to, hej. No a mne docvaklo, však počkaj, však keby som toto ja mal na stoličke, čiže vlastné lítka pety a diera, nie? Wow, tak som to dal na stoličku. Čiže tá stolička, to sú lítka a toto je peta. Čiže jednoduchý, toto je božský princíp. Viete, si všimnite, ako máte skonštruované telo. Vy čokoľvek s ním robíte, všetko do seba dokonale zapadá. Hej. Čiže ten Boh si musel dať záležať na tom, aby nás nič netlačilo. Keď čokoľvek urobím, všetko sadí. Hej, všetko mi zapadne. Aj keď si sadnem na vlastné nohy, dokonalá podložka vznikne podo mnou. Staré kultúry nikdy nesedeli na stoličkách ako my. Oni vždy sedeli na vlastných nohách. Aj keď sedeli, oni to volali Vyasasana, to bola taká zvýšená plocha, ale on si tam sadol a zase na vlastné nohy. Čiže nikdy nesedeli, jak my, Európania, že zadkom na pevnú plochu. A princíp je aký? Princíp je taký, že máte 5 inkriminovaných bodov na spodnej časti pánu. Je tam análny otvor, genitálie, kostrč a 2 panové kosti, ktoré obopínajú análny otvor. To sú tieto osy ischia sa volajú. Tam není žiadne tkanivo, tam není žiadne sval, to je priamo koža, buch. A naši lekári a naši anatómovia volajú tieto 2 kosti, že sedacie kosti. A ja som povedal, na tom sa sedieť nesmie, to je blbosť. Lebo keď na tom sedíte, máte problémy. A oni to volajú sedacie kosti, to sú tie spodné 2, medzi ktorými sú genitália a análny otvor, to je kostrč. No, čiže princíp klasického sedenia, keď sedíte na pevnej ploche, čo každá stolička je pevná, tak ako vy sedíte. Vy dosadnete na tie kosti, o chvíľu vás to začne tlačiť, tak začnete robiť Však sa uhýbate, hej, pozrite, lebo vás to tlačí. Lenže pri prvom pohybe, keď sa posuniete napríklad dopredu, zaťažíte kostrč. Ona začne prúžiť a začne vás boliť kostrč. Potom sa posuniete na ľavú stranu, aby ste si uvoľnili kostrč, čiže tancujete na tej stoličke. Si všimnite, keď sa budete pozorovať za 1-2 minúty, zmeníte 5-krát polohu. Budete stále meniť, lebo budete cítiť diskomfort, tlak zo spodu na 5 bodov, ktoré nesmú byť tlačené pri sedení. Keď sedíte v tomto sede, tých 5 bodov máte vo vzduchu. Kostrč, análny otvor, spodné panové kosti, všetko máte vo vzduchu a sedíte na masívnych stehenných svaloch a na sedacích svaloch. To sú airbagy, to je masa. Nesedíte na žiadnej tvrdej kosti, na žiadnej kostrči, na ničom podobnom, hej. No a táto logika sa preniesla na stoličku, čiže vy keď sedíte na tej stoličke, tak máte zaťažené stehná a sedacie svaly, ale toto máte vo vzduchu. Čiže môžete sedieť hodiny a nenápadne vás sa pohnúť. Pozrite, ak sedíte, ani ste sa nepohli. A táto stolička bola testovaná na Karlovej univerzite, na katedre biomechaniky. Profesor Otáhal. To bol najväčší odborník v Strednej Európe na ergonómiu sedu. On bol šéfom medzinárodnej ergonomickej spoločnosti, ktorá testuje všetky ergonomické stoličky, ktoré sa vyrábajú v Európe napríklad. Existuje ešte jedna spoločnosť vo Florencii, ktorá sa zaoberá ergonómiou sedu. A som mal jeden úžasný zážitok, lebo keď tá stolička ako išla najprv na Karlovú univerzitu a tá story bola taká, že ako mladý architekt pred 25 rokmi som mal urobený model. A zavolal som toho pána profesora Otáhala, bol som v Prahe, ale pán profesor, že som architekt, vymyslel som stoličku, mohol by som vám ju prísť dnes ukázať, ale páne architekte, ja už toho videl, co vy chcete na tej židli ešte vylepšiť, všechno je vymyslené. Tak som bol smutný, no tak dobre, tak nič, tak to tu doneste. A bolo, neviem, 3 hodiny po obede
A hovorí, ja už odchádzam preč, tak nechajte to na sekretariáte. Tak som tam doniesol ten zabalený ten model, nechal som to sekretárke, odišiel som preč. Ráno o 7 telefón. Profesor odhal, že zobudil ma, bo ja som spal ešte. A že, pán architekt, přijďte okamžite na katedru. Čiže som utekal na Karlovú univerzitu a on tam rozbalená stolička, on sedel a pozeral až tak, jak vy, očumoval to hore. A hovorí, pán architekte, co to je? To není možné, ja na tom sedím a nic, a pohoda. A tak akože som mu vysvetlil tú logiku, potom on čumal na mňa a mi hovorí, že no, že už 40 rokov robí so stoličkami a že také čo si ešte nevidel. A že ho to tak zaujalo, že hovorí, ja vám urobím testy zdarma. Ináč tie testy stali okolo 100 000 českých korún vtedy, hej, že otestovať stoličku. A ja hovorím, že wow, že dobre. Tak on si, predstavte, zobral ten model a asi 40 študentov, on mal študentov svojich, hej, ktorých učil. No on vymyslel, on mal laboratória, všaké meracie prístroje, presne kde tlačí, jak tlačí, hej, presne potom, ak sa, on má také, že sedíte na stoličke a vám premieta takú mriežku na chrbát a po hodine, ako sa vám deformuje všetko, tá mriežka to kamera to zaznamenáva všetko. No, ale základne to ináč aj na internete máme tie testy, tam keď chcete si môžete pozrieť, Asana Sitting sa to volá tá stránka. A on vlastne urobil tak, že bola namalovaná figurka, kde bolo označené krk, kríže, lopatky, neviem čo všetko. A mali ste 4 farbičky, bola zelená, oranžová, teda žltá, oranžová a červená. Zelená znamenala komfort, že nič ma neboli, a červená, že už bolesť silná. A medzi tým, že jemný diskomfort, silný diskomfort. No. A test prebiehal tak, že prišiel študent ráno o 7, mal obyčajnú stoličku, mal tam počítač alebo čo, a 4 hodiny nesmiel ani na záchod ísť. Musel sedieť 4 hodiny na tej stoličke a každých 15 minút zaznačiť, že čo cíti, kde cíti s farbou. Čiže či cíti bolesť tu, alebo medzi lopatkami, alebo kríže. Po 4 hodinách od 12. o ktorej končili tak, že väčšinou mal všetko v červenom, lebo nemohol sa ani postaviť, on jednoducho musel sedieť. Potom mal hodinu čas na obed, o 1 sadol si na Asanu, znova to isté, 4 hodiny do 5, či do ktorej tam sedel. A si predstavte, že keď končil, všetko mal zelenú. Po 8 hodinovom sedení, po 4 hodinov už bol v prdeli, už by nevedel sedieť. A toto nie, že udržalo ten stav, ono to opravilo ten stav. Čiže ten profesor bol hotový, on hovorí, že to je zázrak, že on niečo také nevidel. A ešte mi hovorí, pán Jočko, ja po 40 letej ako praxi som v totálnej skepsi, že človek nesmí sedieť, to je tak prúserová vec, akože toľko problémov človek má za sedenia. A tohle, toto je, akože úplne bol nadšený. Tak v podstate ešte sa to testovalo ešte na iných strojoch a všade super výsledky. A on prehlásil, že to je najlepšia ergonomická stolička na svete. Toto tu. Nie, že v Československu. A čo stojí? Táto stojí okolo 400 €, sa mi zdá. A sú rôzne modely, hej. Robíme pre zubárov, hej. Zubári si to kupujú. Taburetky máme perfektné, hej. To stojí nejakých 200-300 €, ale sú aj za 900, podľa materiálu a podľa výbavy, hej. No ale keď si zoberiete nejaký Dauphine alebo niečo, tak tam máte 30 000 stojí ergonomické kreslo a nedosahuje ani desatinu parametrov toho. My sme potom išli do Kolína nad Rýnom, sme boli na 3 výstavách, to je svetová výstava nábytku a posledná výstava pred covidom, hej, to bolo v októbri a covid bol vo februári či v marci potom, hej, tak nejak sa rozbehol. No a si predstavte, že my sme boli v 10. hale, lebo to bolo veľmi drahé, tak tie veľké firmy boli v prvých halách, oni tam mali obrovské miesta, hej, výstav. A to bol len sedací nábytok, sa vystavuje celosvetovo, Kolíne nad Rýnom. A Orgatec sa volá tá výstava. A my sme tam boli, ten posledný rok, čo sme boli, lebo potom sa to zrušilo kvôli covidu. A my sme boli v tej 10. hale, mali sme malý stánok, tak adekvátne finančným možnostiam. A týždeň sme tam boli. No a už po 2., 3. dni chodili z tých veľkých firiem, tí architekti, tí dizajnéri očumovať, lebo sa dozvedeli tam vzadu,
dačo zaujímavé, dačo nové, lebo všetci riešili len operádla, dizajn, neviem čo, mechanizmy. A toto je úplne niečo iné. tak chodili, očumali, pozerali a predposledný deň výstavy prišiel taký 2-metrový fešák, taký Talian v obleku, taký, že wow, že model. Ja som bol akurát v stánku, synovia išli sa najesť, naobedovať. A on prišiel, mali sme veľké také bannery, že kde bola tá filozofia, yoga a toto všetko tam ukázané. No a on sa spýtal, že môžem si sadnúť, že vyskúšať, že nech sa páči, sadol a tak si sadol a pozeral. 40 minút sedel na tom, zanepoval. Normálne sedel a čítal. Stále som, nechce ti kávu, nie, čaj, nie, nič. A medzi tým chodili iní ľudia a on tam sedel. No a po tých asi po hodine zhruba sa postavil a mi hovoril, že vy ste autor toho tu. A že že architekt sme sa porozprávali. A on mi, počúvate, že? A on sa predstavil, dal mi vizitku. Prezident Svetovej ergonomickej spoločnosti vo Florencii, ako najvyšší šéf toho, hovorí, že on chodí na každú tú výstavu a pozera, či niečo nové, lebo on ako profesionálne na to pozeral. A hovorí, že to je taká pecka, hovorí, že s ničím takým sa ešte nestretol, že to stovky firiem, či z Ázie alebo z Ameriky posielajú tam, lebo oni robia rovnaké testy ako Karlova univerzita na ergonomiu. Že oni, keď to cez nich prejde, tak ten výrobca môže použiť, že ergonomická stolička. Akože tú pečiatku môže tam dať. A ergonomické stoličky zase majú predpísané banky, čiže musia kupovať ergonomické. Čiže keď má niekto že pečiatku, že ergonomická, tak sa dostáva na iný trh. Čiže veľmi, veľmi chcú to tie firmy mať. No tam sú nejaké podmienky, ako to môže získať. No on povedal, že toto je taký unikát, hovorí, že ich pravidla na ergonómiu, že sa to celé búra. Že tá ich logika ergonomická, táto stolička je úplne rozbúrala. Tak mi pán architekt, nechcete prísť urobiť prednášku do Florencie o ergonomii? A ja hovorím, že dobre, že prídem. Tak sme sa dohodli, že v Miláne bude výstava v marci, mala byť ďalší rok, lebo toto bolo v októbri. No a prišiel COVID, že sa to zrušilo. Ja už odtedy nie sme v kontakte si predstav. A že normálne ma pozval, že vysvetliť logiku tej stoličky pred tým obecenstvom, tam tých odborníkov na ergonómiu. Dobre vedieť, tak keď sa vrátim, tak si jednu tiež zariadím. Ako rada sedím iba pri počítači, keď si sadnem aj hodinu. Ja by som tu nedokázal sedieť tak dlho, jak to sedím. A ešte nemať, že ja prídem doma kreslím. Ja mám doma taburetku, na ktorej sedím. Potom tu mám toto. A toto je ináč 10-ročná stolička. Bez opravy. Čiže je kvalitne urobené. Čo je koženka? To je ekokoža. Koža? Eko koža. To je ako koženka taká špeciálna, ale my nepoužívame kožu z morálnych týchto. Čiže my len textílie a ekokoža. Mášte? Ja túto koženku neznášam, sa mi potiš. Ale toto je iné. Nie? Toto je tá ekokoža práve, že ona má parametre iné ako klasická koženka. Ale hlavne to sú ekokoža, ktorá má 150... Musím bať, že by sa potilo. Nie, lebo tu ste vo vzduchu, tu sa nemáte kde potiť. A keby sa tam dačo prehodilo, by nevadí? Nie je problém. Toto tu je na 150 000 sedl bez poškodenia. Čiže vy 150 000 krát môžete sadnúť a bude to stále ako nové. To sú tak kvalitné látky. Aj látky používame nad 150 000 sedl, aj ekokožu. Takže vlastne toto je 10-ročná, okrem toho je špinavá, nič jej není. Čiže len umyť by ťalo z mydlom. Ja som o minulý rok čistila. Hej. Čiže aj mechanika je talianska, my spolupracujeme s 2 talianskými firmami. Čiže toto vyrábame na Slovensku, sedák aj operádla. A celá tá mechanika je nakupovaná potom od Talianov, ale nie od Číňanov. Čiže sú to drahšie mechaniky, ale sú kvalitné, sa to nerozsype o rok, 2. Dobre vedieť. Hej, no tak keď chcete, pozrite si kľudne stránky, je www.asana, seating, ako sitting. Asana je set. Až keď sa vrátim. asanasitting.com a tam si pozrite, tam máte modely, všetko tam máte, filozofiu máte, všetko tam je. Veďko, zabraňuje to aj operáciám, keď hrozí niektorým ľudkom operácie z môjho okolia, tak môžem ich odporúčiť, alebo máme aj autotrakčné lehátko, alebo Pozri sa, takéto. toto tu, napríklad ľudia, čo majú hemoroidy, majú bolesti krížov, po prvej výstave začali kopírovať to, hlavne Aziati,
Lebo oni tomu rozumejú, lebo vlastne oni sedia v tých jogových sedoch, čo on hneď pochopil. Prvýkrát sa dalo, že jasné. Dokonca niektorí len to videli, že wow, hneď. Im bolo jasné, že to je z toho sedu. No a hneď sa objavili podobné riešenia. No ale mne trvalo pomaly 5 rokov, kým som našiel presný tvar. Lebo nápad bol dobrý, hej, hneď. To bolo jasné, hej, som si urobil, ale vydržal som pol hodinku a už ma dačo tlačilo. Hej, už tu tlačilo. A prvý model, čo som urobil, bol, že sa prispôsobovala sedácia plocha. Mohli ste si roztiahnuť, sklopiť stred, naklapať. To bolo šílené zložité. Ako na mechanizmus, hej. Aj výrobne veľmi drahé by to bolo. A potom som prišiel na jeden nápad, kde som urobil tento typ sedáku, kde vlastne každý zadok zapadne presne, jak má. Je jedno, aký veľký ten zadok je. Ono fakt je, že jedno, aký zadok máme veľký, lebo tá pánva u žien je rozsah medzi tými spodnými pánovými kostiami 8 cm, že je to asi 6,5, hej, ako tie spodné pánové časti. Hej. Čiže a to sa nemení, jedno, aký je človek veľký, hej, ten rozmer je rovnaký. A podľa toho bolo potom aj ten, hej, to som musel študovať anatómiu špeciálne, že jak to tam vymyslieť. A problém je tu, že toto je už robené ako lievik. Čiže vy zapadnete a zastaví vás to tam podľa toho, koľko máte svaloviny na zadku. Hej. Ale čo sú kritické body, sú klby, je to tu, a spodné panové kosti. Čiže, a medzi tým sú tie svaly. Čiže vy nikdy nesmiete dosadnúť tak, aby ste si tlačili tieto klby. A nikdy nesmiete dosadnúť tak, aby vás tlačilo zo spodu na tie pánové spodné. Hej. Čiže ten uhol toho lievika, to bol najväčší rebus pre mňa, že ako to urobiť, aby keď sadnete, aby ste necítili ani klby, ani toto. Lebo keď je ten lievik taký, tak dosadnete veľmi a klby vás zastavia, hej, čo budú bolieť. Keď ho robíte plitky, dosadnete na tie kosti. A toto nájsť ten presný uhol, to bolo jak švajčiarske hodinky sa to ladilo. Hej. No a to, na čom sedíte, je už tu taká vec, že si sadnete a v podstate sa vám zdá, že fajn, pohoda. Ne? Ale skúste si z toho potom presadnúť na toto a hneď pochopíte ten rozdiel. Ani náhodou tam stávam na zábruku, že ak som stávala. To je moc ako, neviem, Viete, ako na 2 hodiny je to veľmi nepríjemné. Toto je samozrejme klasický set, čo je nezmyselný. Ale na výstavách robíme tak, že máme asanu a vedľa máme klasickú stoličku, aby to ľudia pochopili. Čiže najprv ich necháme sedieť na klasickej stoličke pár minút a poviem, teraz si presadte. A on že, jak fajne, a sedia si. No a teraz naspäť. A on si sa čo, až podskočí, že cíti ten tlak tam, kde nemá. Lebo tu ho to uvelebí, že vyslovene ako je v pohode. A zrazu si znova sadne na klasickú stoličku, kde predtým to nevnímal, ale z tejto stoličky, keď si sadnete na klasickú stoličku, hneď to cítite. Že kde to tlačí, kde to nemá tlačiť a tak ďalej. Čiže to je také ako... Seruduško. Na čo? Dôležité chvíľu sedieť na klasickej stoličke, tam, kde to fakt tlačí. A pritom ľudia si neuvedomujú bežne, že ich to tlačí. Oni to berú ako že samozrejmosť. Ale keď urobia to, že si presadnú chvíľu, posedia na asaň a potom sadnú naspäť, tak až podskočia, hej, že fakt ako cítia ten tlak a hneď si to uvedomia, hej, že aký je to rozdiel veľký. Takže v tomto je to dôležité. No okrem toho, že samozrejme všetci svetoví výrobcovia, keď si zoberiete ich nové výrobky, dávajú milióny dolárov do vývoja a neviem čo, všetci sa snažia vytvoriť stoličku, aby človek mal, aby komfortne sedel, hej. Ale oni vlastne, keď si zoberiete 3000 rokov dozadu vývoj sedacieho nábytku, nikto sa nezaoberal sedáciou plochou. Všetci riešia len sklon operadla, nakláňanie, všelijaké takéto. Ale v podstate ten celý problém vychádza zo sedacej plochy. Lebo keď vás zo spodu nič netlačí, vám potom je jedno, ako máte nastavený chrbát. Lebo nemáte dôvod ho meniť, hej. Ale asana je ešte v tom špeciálna, že si všimnite, že tu sa nedá nastaviť uhol medzi operadlom a sedákom, lebo ten je nastavený presne. A on je nastavený tak, ako pri spriamenej chôdzi. Vy keď stojíte, lebo tam je celá logika, prečo nás niečo boli pri sedení, spočíva v tom, že predstavte si, že toto je pánová kosť, hej. Tu máte nohy, tu máte chrbticu a tu máte hlavu, hej. A
celá váha horného tela sa prenáša cez chrbtovú chrbticu, cez krčnú chrbticu do hrudnej a potom do tej pánovej. Tu sa ten tlak roznáša a ide do zeme cez nohy. Čiže tlakové sily idú tak a dole. Hej. Keď mám takto chrbticu, si všimnite priamo, tak ten tlak ide priamo cez chrbticu do pánovej kosti a do nôh. Ale keď urobím toto, tak ten tlak ide mimo pánovú kosť. Čiže vtedy, v tom momente, keď ja to urobím toto, tak tieto väziva, čo tu držia pokope, musia byť namáhané. Čiže začne ma to bolieť. A to isté krčná chrbtica. Ja keď mám hlavu spriamenú, ako pri spriamenej chôdzi, mňa nič nebolí, ale keď robím toto, alebo tak, a chvíľu budem držať, tak alebo tak tým, že ten tlak nejde priamo do chrbtice, musia tie väziva to držať, lebo ten tlak ide mimo. Preto nás to potom bolí tu alebo tu. No a asana, kedy dojde k zmene pozície? Keď stojím, všetko v poriadku. Keď si sadnem, dokonca tiež to mám v poriadku. Hej? Ale tým, že ma začne zo spodu niečo tlačiť, ja začne robiť toto, alebo toto, alebo toto. A dochádza k vyoseniu, preto ma začne bolieť tu. Nielen zo spodu ma to tlačí, ešte aj tu ma to začne bolieť. A si všimnite, keď ja urobím toto tu a mám takto hlavu, tak ešte aj tá hlava sa mi nahne. Čiže nebolí ma to len tu, ešte aj tu ma to začne bolieť. To všetko ide mimo. Neprenášajú sa tie tlaky z krčnej chrbtice do hrudnej chrbtice a potom do tej pánovej kosti priamo, ale pod uhlami rôznymi. A tie uhly vlastne spôsobuje to, že vlastne, aby sa mi to nerozpadlo, tak tie väziva sú namáhané a oni sa unavia a začnú bolieť. No. A to je princíp bolesti zo sedenia. Čiže keď vyrieším to, že nemením pozíciu pánovej kosti na sedení, že vyrieším si, že ma nič zo spodu netlačí, všetko toto ostatné mi začne fungovať automaticky. Lebo nemením pozíciu. Nevykrúcam sa, hej. Takže tak. No. Takže asana v tomto prípade je považovaná za najlepšiu stoličku ergonomickú na svete, pretože vlastne takýto rozbor ergonomický ja som nikde nečítal. Ten rozbor máme na stránkach inak, presne. Dokonca máme po minútach, že keď si človek sadne, čo sa stane po minúte na klasickú stoličku. Ako sa začnete hýbať, ako dochádza k vyoseniu, čo sa deje po 2 minútach, po 5 minútach, po 10 minútach. Hej? A potom, keď si sadnete na asanu, máte zase po minútach, že sa nedieje nič. Čiže to je ten rozdiel, ako keby. No dobre. Tak. Dobre, ale tak vy ste to teraz pocítili, nie? Trošku, že... Hej, len... Keď ste sedeli na tom, že... Sedelo sa mi lepšie, len boli ma zadok z toho kresla, tam som odsedela 2 hodiny. Museli by ste sedieť 2 hodiny tu, aby sa to opravilo. No, aj to možno, ale to už je trošku... No dobre, OK. Takže všetko.